Učeň určite vidí, aké chyby sa ten bledý muž dopustil. Pochyl bez synom smrti. Vidím zadnú časť jeho pušky, určite číha na nás z tej strany. Aj keď my prídeme z tej strany a on nebude mať na koho pár. Sme prezradení! Vidí nás! Ustupuj! Chce sa ešte niekto vysrať tu po?